otcovu zdrel jsem pak Salvatore Dalího, jak maluje Ježíše na kříž. Plátno pak pokrčil, barvy zahodil, já ptám se, co činíš, co to činíš, synu. Oh my.
preteklo. Tak sa skrývam anielským krídlam a tak sa schovám anielským očiam. Skrývam sa sám pred sebou. A tak sa skrývam pred sebou samým. A tak sa skrývam pred svetom dravým, ktorý chce, aby som doň zapadol, ktorý potláča hrbu nápadov. Tak sa skrývam. Skrývam sa sám, hlboko v dvor, nikým nerušený. Predtým prečím sa skrývate vy pred vašimi problémami, problémom s peniazmi, s rodinou, látky, raviny, zále, strašky. Predtým to všetkým vzali za hlboko v dvor, aby som nikým nerušený mohol premyšľať. Pomaly sa budím, precitám včas, brieždi sa a ja do sveta vyrážam zas. Už sa neskrývam anielským krídlom, dívam sa do očí úplne všetkým, stojím na Thank you.
od maličkostia, cez ne sa do srdca mleje, krásny nečakaný úsmev, malá pomoc od priateľa. Toto je to šťastie, a netreba na ne veľa. Nenechaj si ho pre seba, môže to byť ešte krajšie, môžeš urobiť si veľa, radosť rozdávaním rastie. Ďakujem za pozornosť.
zrku mám záplaty a hutám škrábance, náležitou důležitost dávám hlavně vázance. Vázím do tvého bytu, nejde mi odomknout, už tady nebydlíš. Podstata pozitívneho myslenia. Damian, povedz mi niečo, ktoré chceš. A ja to nebudem spievať, pretože by to bolo príliš kontrastné s mojou myslosťou. Je to pre všetkých, ktorí nevedia pozitívne myslieť, že tu je menší návod. Inak, keď nemusíte opäť, ktoré Mario Baktora Damianova, lebo to postavuje podľa témy. Samozrejme. Áno, Mario, ešte raz, aby sme boli v obraze, tak keď je skladba melancholická, smutná, ste zdesivná. Keď ste z nej zdeptaní, zdesení, sníva sa mne, vám o nej, máte to šlebory, je to Máriová. Keď ste pozitívne naladení, tešíte sa, odchádzate s dobrým pocitom, tak tá skladba je o tom. Moja. Ešte samostatne je len Tomášovi Kuterkovi, lebo sa tvári, ak vysnutý jogurt. Thank you.
raz, cez tu zbudiska sám. No ja neviem zas, kde ju hľadať mám, a možno ju nenájdem už v tomto živote, no určite viem. To hľadanie sa zíde, možno zajtra príde, konečne niečo šťastné, tá slečná od výkladu. Ty možno máte, a možno vy nemáte, niečo iné dáme, a ja zoberiem. Thank you.
Petra, ktorá nám dala priestor. Ďakujeme Ondrovi, ktorý to tu zemlal celú odvetu. Ďakujeme Rado, ďakujeme večerom spravedlivé. Ešte ďakujeme aj Paťovi, ktorý nám už druhý koncert dovezol. Paťo! Instrumenty! Thank you.